Mores Group akciová spoločnosť vyrába, predáva a prenajíma vstupné kontajnery s turniketmi, určené hlavne pre stavby. Ich použitie je aj na akcie, kde je potrebné dočasne kontrolovať, prípadne obmedziť prechod ľudí. Dodávame dva typy kontajnerov. S dvoma celoosobovými turniketmi alebo s troma tyčkovými tripod turniketmi. Každý prechod je vybavený AirFit čítačkami na vstupe ako aj na výstupe. Priestor turniketov je monitorovaný kamerami. Miestnosť SBS je z izolovaných sendvičových panelov, izolačné dvojsklá a je pohodlné pre dve osoby. Podlaha v turniketovej časti je z odolného hliníkového sledičkového plechu a podlaha na vrátnici z ľahko umývateľnej PVC. Prívod elektrickej energie je 230 V striedavých. Vo vrátnici je umiestnený účinný elektrický radiátor, na požiadanie vieme dodať aj klimatizáciu. Pre samostatný vstup do kontrolovaného priestoru máme vyrobený malý kontajner s jedným celoosobovým turniketom, ktorý môže byť samostatne umiestnený do oplotenia bez nutnosti prítomnosti pracovníka SBS. Kontajner je možné doplniť aj o elektrickú závoru, alkoholtester a defibrilátor. Alkoholtester má rýchlu reakčnú dobu okolo 5 sekúnd, doporučujeme využiť na náhodnú kontrolu. Pri alkoholteste môže byť postup jednoduchý alebo s verifikáciou. Zjednodušene to vidíte zobrazené. Defibrilátor PowerHeart AED G5 je oživovací prístroj. Používa sa v prípade zastavy srdca a môže ho obsluhovať aj laik.